Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Kodiri slovensky. Venujem sa tu javascriptovému tréningu, som v časti expert, začínam novú kapitolu menom Matematika 2. Mojou úlohou je tu z daného čísla vytvoriť pole, ktoré bude obsahovať bloky číslic, ktoré nasledujú po sebe. 1, 2, 3 bude prvý prvok pola, 5, 6, 7, 8 druhý prvok. Tu nasleduje po sebe 3, 4, 5 a potom 8, 9. Meno funkcie má byť daj reťazec alebo reťaz, aby sme si to nemýlili s tým datovým typom string, daj reťaze, daj po sebe idúce reťaze. Taká bude funkcia, ktorú vytvoríme. Takže daj takýto by mal byť ten názov. Parametrom bude nejaké číslo. Aby sme s tým číslom mohli pracovať, tak ho zmením najskôr na reťazec, pretože iba na reťazec môžem použiť metódu split, ktorá mi dané číslo rozdelí do reťazcov, ktoré budú obsahovať jednotlivé číslice. Takže máme to na reťazec, teraz to zmeníme na pole. Pole reťazcov, ale ja chcem pracovať s číslami, tak to namapujem na čísla. Takže mám pole číslic. No a teraz bude nasledovať najdôležitejšia časť. Použijem metódu reduce. Aký je môj plán? Dajme tomu, že mám niečo že mám nasledovný reťazec, nasledovné číslo, číslo to je, dajme tomu 3, 4, 5, 8, 9. Už som si to rozdelil, to číslo do pola číslic, takže momentálne mám toto 3, 4, 5, 8, 9. A môjim cieľom je dostať takéto pole, kde prvým prvkom pola bude pole, ktoré bude obsahovať trojku, štvorku a peťku. A druhým prvkom bude pole, ktoré bude obsahovať osmičku a deviatku. To je ten medzikrok k tomu, aby som dostal to, čo chcem. Chcem mať 3, 4, 5 a 8, 9. To chcem dostať. Ale urobím to cez tento medzikrok. Zatiaľ som tu. O každej číslici musím rozhodnúť, že kde ju zaradím. Či ju zaradím do toho pola aktuálneho, alebo vytvorím nové pole. Vždy tú prvú číslicu zaraďujem do nového pola. Ak natrafím na prvú číslicu, číslicu s indexom 0, tak vytvorím nové pole a vložím do nej trojku. A potom, keď idem už na ďalšiu číslicu, začnem porovnávať, že či tie číslice idú po sebe. Ako to porovnať, ako to zistiť, to už vieme z niektorej z minulých lekcií. Takže ak zistíme, že idú po sebe, že v tomto prípade platí, štvorka ide po trojke, štvorku vložíme do toho istého pola, kde je aj trojka. Ideme na peťku, porovnávame s predchádzajúcou číslicou. Pasuje to do toho istého pola. Osmička. Porovnávame s peťkou. Nejdu po sebe, tak vytvárame nové pole.
deviatka ide po osmičke, dáme do toho istého pola. Takže potrebujeme tu dve pomocné funkcie. Vlož do existujúceho pola a vlož do nového pola. Takže použijeme túto metódu reduce. K nej sa vrátime na koniec. Tá metóda reduce nám teda vráti takéto niečo. Ako urobíme z toho pole, ktoré obsahuje spojené tie čísla, použijeme metódu map a toto môžeme nazvať reťaz. Chceme z toho urobiť reťaz. Z reťaze urobíme spojenú reťaz. Reťaz, spoj. Takže takto nám vznikne nie číslo 3, 4, 5, ale vznikne nám, už to začína blbnúť, blíži sa doba, keď toto opustím, toto pekné rozšírenie, vznikne nám toto. A my chceme urobiť z toho čísla, tak ešte tu dám plus. Mohol by som dať funkciu number, ja dám plus. Tým zabezpečím, že nám nevznikne tento reťazec, ale číslo 3, 4, 5 a potom aj číslo 8, 9. A to by malo byť už posledné, tak tu bude na konci bodko čiarka. Return som dám na začiatok a teraz ideme, skôr ako sa dáme do práce na tejto metóde reduce, si vytvoríme tie dve pomocné funkcie. Takže prvou pomocnou funkciou bude funkcia vlož do existujúceho pola. Ja to nazvem iba vlož do pola. Vlož do pola. A budeme tam mať nejaké pole a budeme tam mať nejaké číslo alebo číslica. Vlož do pola, vlož do existujúceho pola. Takže zistíme si dĺžku toho pola a do toho posledného pola, ktorý sa nachádza v poli, máme tu viacrozmerné pole, dvorozmerné pole, vložíme tú číslicu. Takže máme pole, v tom poli si nájdeme posledný prvok a to nájdeme tak, že si zistíme dĺžku toho pola a odčítame jednotku. Tým sme v poslednom prvku toho pola, v poslednom poli v poli a metodou push tam vložíme číslicu. Podobne si vytvoríme aj funkciu vlož do nového pola. Vlož do nového pola. Budeme tu mať opäť rovnaké parametre. Do akého pola a čo? Tento raz to bude jednoduchšie. Vytvárame nový prvok v tom poli. Takže do toho pola hneď vložíme nové pole, v ktorom dáme danú číslicu. Takže pomocné metódy máme pripravené, pomocné funkcie. No a teraz ideme prechádzať týmto polom, polom číslic. Takže tá metóda reduce, bude tam tá šípková funkcia, ten callback. Bude to komplikovanejšie, takže použijem množinovú zátvorku a defaultnou hodnotou bude prázdne pole. Toto pole
budeme vytvárať. Ideme do tela, aby som nezabudol, tak vrátim akumulátor. Akumulátor nazvem reťaze, pretože môžeme si to pole predstaviť ako reťaz v poli reťazy. Tu máme prvú reťaz, tu máme druhú reťaz a všetko to nazveme akože reťaze. Takže vráť reťaze. Takže akumulátor nazvem reťaze a budeme prechádzať jednotlivými číslicami, takže sem dáme číslica a musíme sa zaobrať problémom, ako zistiť, či tie číslice idú po sebe a kde sme. Pretože tu bude jedna výnimka, keď sme na prvom indexe, čiže na indexe 0, tak to číslo automaticky vkladáme do nového pola, pretože v tomto poli nemáme ešte nič, tak musíme tam vytvoriť nové pole. Takže keď bude index 0, vytvárame nové pole a nové pole v tom poli vytvárame aj vtedy, keď natrafíme nejakú medzeru. Takže trojka, vytvoríme nové pole, môžem si to postupne robiť, takže ako to bude vyzerať. Takže na úvod máme ten akumulátor prázdne pole. Toto je ten náš akumulátor, prázdne pole. Prázdne pole, takto. Čo to robí, keď chcem písať obyčajnú hranatú zátvorku a dáva mi to tu úplne blbosti. Dobre, konečne. Takže trojka, vytvárame nové pole, do ktorého vložíme tú trojku. Ak to ešte raz skočí, tak už sa to vykašlem. Dobre, takže vložím tam trojku. Idem na štvorku. Už nie som na prvom indexi, tak idem porovnávať predchádzajúcou číslicou. Idú po sebe, takže vložím tam aj štvorku. Idem na peťku, porovnám štvorkou. Idú po sebe, vložím tam aj peťku do toho pola. Takže stále budem volať túto funkciu vlož do pola. Idem na osmičku, porovnám predchádzajúcou číslicou. Peťka a osmička nejdu po sebe, takže vytvorím nové pole. Takže zavolám túto funkciu, vlož do nového pola. Takže vytváram nové pole a vložím tam osmičku. Idem na deviatku, idú po sebe, tak tú deviatku vložím do posledného pola, takže vlož do pola. Tým mohol byť celý názov vlož do posledného pola. Deviatka. A týmto končím. No a teraz to musím vytvoriť. Takže môžem použiť ternárny operátor, dám nasledujúci kód index end, za chvíľu to vysvetlím. A teraz porovnávam danú číslicu s predchádzajúcou číslicou. A k tomu sa dostanem tak, že použijem tu ešte ďalšie argumenty index a pole. Takže ak sa tomu rovná predchádzajúcemu indexu, hodnote na predchádzajúcom indexe, k tomu sa dostanem cez pole index minus 1, to je predchádzajúca číslica, a tej predchádzajúcej číslice budem musieť pripočítať jednotku. Ak toto bude platiť, tak tie číslice idú po sebe. No a ešte vysvetlím ten index. Keď je index 0, 0 je false. Takže toto sa vôbec nebude skúmať. Hneď sa vykoná to, čo pri false. Ak bude x1 a viacej, to je pravda, to sa bude skúmať toto. A podľa výsledku sa zavolá buď táto funkcia, ak tie číslice idú po sebe, alebo táto funkcia, ak číslice nejdú po sebe. Takže ideme tam dať tú podmienku. Takže ak nie sme na prvom indexe a číslice idú po sebe,
To znamená, zavoláme funkciu vlož do pola. Vlož do starého pola. Vlož do pola. Nevytváraj nové pole, vlož to do starého pola. A zavoláme to s argumentmi reťaze, do akého pola to chceme vložiť a čo tam chceme vložiť. Chceme tam vložiť číslicu. A ak toto nebude pravda, a to nebude pravda v dvoch prípadoch, sme na indexe 0, alebo číslice nejdu po sebe, tak vtedy zavoláme tú druhú funkciu, vlož do nového pola. Vlož do nového pola. Opäť tie isté argumenty, reťaze a čo tam chceme vložiť, číslicu. No, uvidíme, ako to dopadne. Komentár dám preč, aby to nerobilo problémy pri tej elegancii. Pozrieme sa, aké máme chyby. Na počudovanie iba jednu. Chýba nám bodkočiarka pri tom ternárnom operátore tu. A teraz je to úplne bez chyby. Na počudovanie. Končím túto pomerne ťažkú lekciu. Dúfam, že si napriek tomu spolu so mnou poviete vakata.